Milí priatelia, naozaj veľká vďaka patrí každému jednému z vás, ktorý svojim podpisom prispel pod petíciu za vyhlásenie referenda o predčasných voľbách. Svojim podpisom ste dali veľmi jasne najavo, čo si myslíte o tejto vláde a vyjadrili ste túžbu, aby sa tento marazmus skončil čo najskôr a aby ste to, kto bude riadiť krajinu do budúcna, mohli opäť rozhodnúť v predčasných parlamentných voľbách. A aj vďaka vám, len tu na centrále strany Hlas Sociálna demokracia je tých podpisov už viac ako 220 tisíc. Určite ste zaregistrovali, že dnes do obeda rozhodol petičný výbor oficiálne o tom, že zber samotných podpisov chce ukončiť 23. apríla tohto roku a následne po skontrolovaní všetkých podpisov a príprave ich odniesť priamo k prezidentke v 1. majové dni. Už bude potom na pani prezidentke Slovenskej republiky, ako rýchlo bude konať, akým spôsobom a kedy sa rozhodne toto referendum vyhlásiť. Naozaj ešte raz veľmi pekne ďakujeme za takéto obrovské množstvo podpisov. Pevne verím, že sa rovnako dobre darilo aj ostatným kolegom z iných politických centrál alebo iných organizácií. A pevne verím, že tak ako bola v krátkej dobe úspešná celá táto petičná akcia, že bude, dúfam, úspešné aj samotné referendum, pretože pripomínam. Toto referendum je referendum vás, občanov Slovenskej republiky.